Moni, potrebujem si to zosumarizovať. No. Lebo sa nám kopia tie nehnuteľnosti a teraz už ma naháňajú odtiaľ sem a tam. Komenského. Do stredy, aby bolo hotové. Dobre, do stredy bude aj nafotené. Streda, štvrtok si dáme, hej? Nadizajnované. Že akože fotí niekedy tak vo štvrtok. Dobre, OK. Lorinčík. To isté. Tam nie je veľa roboty, lebo tam je len obývačka a pracovňa. Rolo tam už všetko poskladal? Rolo všetko poskladal, tam sa ešte robila tá stena. Robili Rolo, hej? Hej, robiť. Začečená. Ešte čo ma napadlo, je tam teraska, je tam trávnik. Že on to pokosí. Len mu potrebujem dať vedieť a on to pokosí. Dobre. Dobre. Ten Peťov byt na Ostravského? Ten je hotový. Či Ostravská? Hej. Ten je hotový. Hej. Dobre. Nafotené všetko. Nafotené. No a teraz potrebujem ten dom... Aj Janošikova. A Janošikova, OK. A teraz potrebujem ten dom na Pereši, lebo už ma tam tlačí. Dobre. Viem, že toho máme veľa všetci, ale kedy to vieš sa ísť na to pozrieť? Tak tento týždeň, keď sa na to pôjdem pozrieť, objednáme. Tam on mal gauč aj také veci. On tam nemal... Gauč som hovorila, že nech nechá. Aha, myslím, že ho nechal. Hej.